Aké je moje nejoblíbenější jedlo? Let's go. Chrenovka, děviatka, toto víš jako koža. Duketové buchtičky preferujem slané jedla, ale dáme 7. Může být. Radši palacinky, jak buchtičky. Brinzové hlušky, 6. Pyrohy better, víš jak. Vypražený karfiol hlavně od mamky, milujem. I keď vypražené jedlá nie sú až také, vieš, zdravé, takže bacha na to. Maďarský guláš 8. Better Segedin, víš jak. Parenka dáme 4. Syrové cestoviny mám rada, ale syrové, no, ale dáme 3, dobre. Lasagne, I love it. Podnik v Prahe, lasagneria, choď keď si nebol, milujem, 2. Francouzské zemiaky, 1. To mám strašne rada. I keď na prvé miesto by som dala, že kuracie meso. Dukatové buchtičky. Jo, to už bolo. Nevadí. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Napíš mi do komentu. Poďme vybrať 10 top rozprávok. Lady a Tramp, to som nevidela mega dlho, ale pamätám si, že to bolo pekné. Dávam 3. Next one. Čože, to vôbec nepoznám. 9, no to som mohla dať 10. Nevadí. Ó, Macko Pú, to dávam 2, to je strašne cute rozprávka. Toto som nevidela, ale viem, že to je niečo nové, no keď som to nevidela, tak dám, že 10, ale... akože, chápete, videli ste, napíšte. Mickey Mouse dáme 5 napríklad. Whatever. Mulan 8, to nebola úplne moja favorite rozprávka. Lion King, čože, dáme jednotku. Come on, to je strašne dobrá rozprávka. Sleeping Beauty 7, neviem, či bude niečo ešte lepšie. Oh, toto som mala rada, dáva 4 a som zvedala, čo bude na 6. To som možno ani nevidela. A napíšte do komentu, či ste videli a napíšte, ktorá je vaša najobľúbenejšia. OK, ideme hodnotiť ovocie. Čerešne, ja milujem čerešne, vieš čo, 2 dávam. Lesné plody všetky, I love it. Pomarančík, dáme 5, môže byť taká stredná priečka. Hrušky, moc nemusím, ale dáme tak no 9, no môže byť. Lesné plody tiež, dáme teraz 4. To boli čo, černice? Toto je čo? To ani neviem, čo je, takže dávam 8. Napíšte mi do komentu, čo to je vlastne. Dragon fruit toto? 7 môžeme dať? 7 číslo. Zasa neviem, 10. Také neznáme exotik ovocia. Jablčko, klasika, 3. Nepokazí nič sa. Dáme 6. I like it. No čo bude prvé? Jablka zelené. Jaj, no vidíš, aké prvenstvo, no. Napíš mi ty, tvoje najobľúbenejšie ovocko. Poď so mnou ohodnotiť top 10 slovenských miest. Banská Bystrica, milujem to tam, vieš čo, dávam 3. Krásne miesto. Mesto. Rímavská sobota, môžeme dať 6, dajme tomu. Bratislava, no počúvaj ma, tam často chodím. Dám také 5. miestečko, pekne Bratislava. Štúrovo, tam som bola tiež. Pekné to miesto, 7 zaslúžená. Košice, joj, táto som tam žila 4 roky, tak musím dať na 2, počúvaj ma. Prešov dávam 4, lebo to je krásne miesto, mesto. Topolčany, môžeme dať 9. Schválne, ak si z nejakých týchto miest napíš mi, Rožňava 8. Humenné, dáme 10 a prvé miesto vyhráva Levice. Ja by som dala na prvé miesto Poprad, pretože som z Popradu, tam som sa narodila, ale poďme na to. Do komentu mi napíš, z akého mesta si ty. Poď so mnou ohodnotiť čokošky Lenzika retro sladkosti, to sa hodí tak, že poďme na to. Link čokoška mliečná, wow. Dávam 6. Mliečný čokolády. Toto nepoznám, ale dáme 7. Zajímavé Lion, nie som fanušik, 8. miesto. Uvidíme. To je mliečné, takže dávam 5, aj keď presne toto konkrétne som ešte asi nemala. Biele čokušky? To nie. 9. Zasa opäť nepoznám, to sú také exotické čokolády, počúvaj ma. Ferrero Rocher, zaslúžená 3, ale to je extrémne sladké, na môj vkus. Milka Tucky 4 a ideme na to, prvé 2 miesta. Nejaká čokoška s akože lentilkami, dávam 2 a prvé miesto vyhráva Nestlé Jungle. Nikdy som to nemala, ale dávam 1.
napíš ty, jakou máš nejoblíbenější čokoládu. Ej, poď so mnou ohodnotiť boty do roboty, som zvedavá, aké tu krásne budeme mať. Nike môže byť, ale to sú skôr také sporty, nie úplne môj štýl, osmičku dávam. Čo máme ďalej? O, Jordany, dávam six. Nie som taký odborník na botičky, ale len podľa vizuálu, to čo je, to sú také tie, čo mali tie kolieska. Keď si mal také, keď si bol malý, napíš mi koment, dávam peťku, lebo to je legendárne, vieš, proste. Toto není úplne môj štýl, takže devina, ale je to elegantné, hej, niekomu sa šiknú. Zlaté, ale vieš čo, desiatku dám. Zlaté, no. Uf, Rybukiro, sermička, teraz keď mi tam niečo trepne... Že Crocsy, no kde to môžem dať na štvorečku, vieš, Crocsy. Ja som mala fake Crocs, keď som bola malá. Daj mi vedieť, čo aj ty. Toto je čo? To čo je? 3. Ja už nemám moc možností, vieš, na umiestnenie, ale verím, že... Joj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 
Nike sa tam plesli. No, môže byť. Ale tie sú celkom dosť športové. Dobre, napíš mi ty do komentu, aké sú tvoje najobľúbenejšie boty. Poď so mnou ohodnotiť nechty. Ideme na to. 10 najlepších. Ja mám takéto dlhé nechty svoje, takže tak toto je mega fancy. Dávam, že 4. Toto sa mi mega páči. Akože, dobre, dávam 3. Uvidíme. I don't like this one. No, chcela som dať 9, nevadí. To si robíš strandu. No tak toto by som si asi že nikdy nedala. Ale OK. Také minimalistické, ale dávam na 7. Čo by sme mali? Ja som mala takéto špicaté, ale tá farba úplne nie je môj štýl. Dáme 6. SpongeBob, keď som bola malá, tak som mala rada, ale tie nechty sú na mňa strašne dlhé, takže 9. Tu už je čo povedať, hej. Dobre, 5, to je taký proste klasika, nenadchne, neurazí. Tak toto by som dala o mnoho nižšie, ale už tu nemám moc miest, takže dám 2. Ale ako to by som dala, tak kde? Vyhráva. Pekné, krásne. Ktoré sú podľa teba najkrajšie? Môžeš mi napísať. Hodnotiť najkrajšie izby top 10. To som mega zvedavá, čo to bude. Toto je také, že basic, ale má podobnú lampu jak ja. Dobre, dáme 8. Utulné. Čo bude ďalšie? Toto je tiež cozy. Mega cozy. Dáme 7, pretože si myslím, že nám prídu ešte viac epické izbičky. Pohodlné, minimalistické, ja som skôr na farebné, takže dáme čo 9, ale zlaté, akože pekné pre minimalistu. Wow, tak toto, hej, toto je, jak z nejakej rozprávky, to dávam, že 4 medzi 4, akože, alebo 3. Cože, to vypadá, ja som takhle žila na internáte tady to, takže to dávam 10, to je ako, víte jak, no, takže to som žila tak... dobre, ale najskôr sa mi viac sa mi páči tá 4, to fairy ako toto, ale toto je tiež strašne cool, hej, také hoppa, princeznovské. Potom, čo tu máme ďalej, proste basic zasa, 6, uvidíme ešte prvé 3 priečky, to ma extrémne zaujíma. Jaj, tak toto je taká detská izba, dievčenská, no dáme 3, lebo už máme len 3 prvé umiestnenia. Čože, tak toto je mega, teraz sa mega rozhodujem, že či 1 alebo 2, tak dáme akože 2 a uvidíme, čo bude na prvom mieste. Nemyslíš vážne, toto by som dala na 10, zasa Intrak, ale Intrak vyhrala, tak to, čo je na 2, by som dala na 1 a tak, takže napíš, ktoré sa páči tebe najviac.